Koľko testiaku dával týždeň? Kámo, tak akurát, ani malo ani veľa. Ľudia, vítam vás pri ďalšom videu. Máme tu tréning chrbta a zároveň odpovede na otázky, ktoré sme dávali na Instagram. Nejaké zaujímavé vyberieme, povieme si asi niečo k tréningu, niečo k tým otázkam. Ďakujem vopred, ďakujem za podporu do predchádzajúceho videa, že používate kód Godzilla 5 na VD Galaxy. Cením si to, vážim si to. Ako spätnú väzbu sa vám chcem odďačiť tou súťažou, čo robíme. Tým chcem pripomenúť, že toto je posledné video v rámci tohto mesiaca, kde si v podstate budete zapojiť. A na konci mesiaca budúci týždeň budeme žrebovať z 3 videí spätne dozadu. A v tom ďalšom videu už oznámime výhercu, ktorý vyhral doplnok, ktorý si sám vybral. Čiže stále sa môžete zapájať, komentári pod video, toto aj tie predchádzajúce doplnku, ktorý chcete. OK, ideme sa rozcvičiť a ideme na to. Ideme ako prvé hrazdu, pretože som si dal predsavzať tiež, že sa naučím cvičiť hrazdu, keďže mi to tak vyčítate. Niečo si jebem na vás. Chýba mi proste šírka chrbta spredu, preto skúšam zaradiť na začiatok tréninga chrbta v podstate hrazdu, kde pôjdem niečo medzi 50 a 100 opakovaní. Pravým cieľom je zlepšiť tú šírku, verím, že to pomôže. Budem to aplikovať 2-krát za týždeň. Prvý tréning s chrbátom v pondelok, druhý tréning s ramenami v piatok. Čiže uvidíme po čase, čo to spraví. Verím, že to prinesie progres. Čiže hlavné je veriť. Ideme na to. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so... A mimo toho mi to perfektne zahraje chrbát, prekrví, rozcvičím sa a zároveň trošku predunavím ten sval. To znamená, že na tých ťažkých príťahových cvíkoch nemusí potom ťahať také váhy. Čiže samé výhody vyskúšajte aj vy. Nad zahraničným trénerom som premyšľal. Nie však kvôli tomu, že by som bol nespokojný s Dominikom, ale vyslovene iba kvôli tomu, že by som chcel možno vyskúšať taký nový prístup, naučiť sa niečo nové v praxi, ale zatiaľ to praktikovať nebudem. Túto prípravu určite dokončím s Dominikom a potom sa uvidí, čo ďalej. Čiže áno, mám to možno v hlave niekedy ako možnosť, ale zatiaľ to nie je aktuálne. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Takže ako prebieha môj deň, bude si mohli dať kľudne aj v podstate ako video celé, ale v skrátke. Záleží, či je víkend alebo týždeň. Keď je týždeň, tak pracujem ako tréner vo fitku. To znamená, že väčšinou začínam s klientami o 7 ráno. Predtým
budíček zhruba 4:30, pripravím si jedlo a idem na kardio, do fitka, po kardiu raňajky, potom v priebehu dňa klienti, pomedzi klientov samozrejme jedlo, väčšinou mávam klientov do 5:00, najskôr 6:00 a snažím sa to trošku už korigovať, aby to nebolo tak dlho. A po klientoch potrebujem polhoďku, že ticho od ľudí. Väčšinou idem na vecko, spravím potrebu, čo je potreba spraviť. Tam sa trošku zdržím, chápeš, Instagram a podobné vecičky, tam pozrieš, čo je nové. Potom idem cvičiť. Keď odcvičím, tak je väčšinou 7:30, 8:00 večer. Idem domov. Mám doma ešte v podstate 2 jedlá, kým mi skončí deň, to znamená dám nejakú sprchu po tréningu, jedlo, to s priateľkou pozrieme nejaký Netflix alebo nejaký film proste, ďalšie jedlo a idem spať. Takto je to cez týždeň, cez víkend je to v podstate rovnaké, že stánem na to kardio, akurát tam nemám klientov, cez víkend nepracujem, čiže buď nejaký wellness ideme, alebo nejaké kino, alebo proste niečo. Ak mám tréningový deň, tak samozrejme potom tréning. Čiže takto v skratke, ale dobrý návrh, mohli by sme to natočiť aj do videa. Určite áno. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright. It's hard. Kámo, otázka na mňa s autami to je, keby sa pýtaš mníšky na sexuálne polohy. Kámo, o autách skoro nič neviem. Viem to, kde sú dvere, kde je volant a kde sa tankuje. Takže ktoré 3 auta by som mal v garáži. Úplne to poviem tak, že z praktického pohľadu nejaký športiak dvojmiestny, víkendovka, klasika, nejaké SUVčko väčšie, v prípade, neviem, rodina a tak ďalej. A to tretie, jaký zlatý stred, nejaké športové, ale nie malé, neviem, M4 možno Bavora. Ozaj nemám toto ani napozerané, jakéže vysnívané auto. Ja nie som moc na auta. Takže toľko. A ďalšia otázka, kedy video s Arianom? Neviem, keď sa Arian naučí cvičiť, ja ho to nebudem učiť. Ale nie, s Arianom ako sme v pohode, nemyslíte si, že nie. A kedy video, neviem, nebavili sa nikdy na tú tému, takže možno je to otázka aj na ňo a keď sa niečo dohodne, tak sa dohodne a uvidíme. To breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Koľko sérií na danú partiu je podľa mňa akurát? Alebo taká klišná otázka, ale je to tak, koľko si schopný uregenerovať proste. Celkovo ten tréning by musí byť poskladaný tak, že to nebude zbytočne veľký priestrel, ale zároveň to bude málo, aby si dostatočne stimuloval ten sval. Čiže ja nie som zásadca toho, ako je dneska zvyknuté, že ideš upper, že máš jeden cvik na partiu, v podstate 2 série. Za mňa osobne je to malý stimul pre rast svalov. Je to môj názor, nevravím, že môj tréning je najlepší a mám na to takýto názor. Čiže dajme tomu na veľkú partiu, ako sú chrbát, nohy, z časti možno prsia, aj keď to nie je úplne veľká partia. Povedzme, že 4-5 cvikov po jaké 2 série pracovné, to znamená 8 až 10 sérií. Ale menšie partie, dáme tomu polovica z toho, maximálne 3/4. To znamená také 4-5. Záleží, vravím, ale aj ako je poskladali celý ten tréning. Od toho, na tom to celé stojí.
štúdii. To je zbytočná séria, pretože zatovacie série sú kokotina. Takže zbytočnosť. Koľko testiakov dával týždenne? Kámo, tak akurát, ani malo, ani veľa. Takže, na čo ti to bude, keď ti to poviem? Budeš toľko isto? Nemôžeš to takto brať si, povedzme z toho príklad. Sa nedá sa to zaškatulkovať, že niekto ide toľko, tak aj ty musíš ísť toľko. Hej, čiže ani malo, ani veľa. Dobre, ďalšia otázka. Kto ma aktuálne sponzoruje? Aktuálne ma sponzoruje Running Galaxy. A za čo som veľmi vďačný Janovi. Mám super podmienky. Ďakujem aj vám, že používate kód Godzilla 5. Aj to mi svojím spôsobom pomáha povedzme tie podmienky vylepšiť, respektíve celkovo v tej príprave mojej, takže ďakujem. Ďalej ma podporuje NPC Slovensko, menovite Martin Gáňa, ktorý je zástupca pre Slovensko, zároveň majiteľ sieti 365 fitiek a gymov po Slovensku. A nie, že v neposlednom rade, ale v prvom rade môj blízky a dobrý kamarát. Čiže on vie, že ako som mu vďačný a že to prvý znamená, takže toto sú moji aktuálni sponzory. Troška taká netypická otázka, zaujímavá. Aké miesta rád navštevujem okrem Zolena? Ja mám mimo Slovenska, mám veľmi obľúbenú Prahu napríklad. Ja keď chodím za trénerom, tak si z toho vždycky spravíme s priateľkou skôr taký víkend predĺžený, tam sa nám veľmi páči. V rámci Slovenska asi ani nič. Ja som skôr taký typ, že radšej ako mesto, ako nejaký les alebo tak, čiže ja rád idem niekde do mesta, hej, povedzme Bratislava alebo tak, ale nemá to, že obľúbené. Ozaj, že taká srdcovka je tá Praha. A ako sa blíže vo Zvolene, kámo, tak ani dobré, ani zlé, povedzme tak neutrálne. Je som tu, že nespokojný, hej. Máme tu fajn fitkov, kde mám už vybudovanú fajn komunitu, fajn klientov, fajn robotu, aké zázemie. Máme pol roka ako nový byt, ktorý je super, čiže ďalšia taká vec, ktorá trošku pozdvihne to, že ako sa mi tu žije. Čiže asi by som to znotil, že fajn. A nemám také, že by som teraz tu bol že na silu a chcem ísť niekde inde, že tu už nechcem byť. Ako som taký, že keby prišla nejaká ponuka, možno zaujímavá, pracovná, tak sa nad týmto považujem nad tým, ale že vyslovene som taký, že chcem ísť preč, tak to nie. Suplementácia do života. Ja nie som si úplne istý, ako myslíš tú otázku, ale predpokladám, že suplementácia možno pre bežných ľudí alebo obyčajných cvičencov. Takže základ multivitamín, nejaký komplex, omega-3, C-čko, zinok, magnézium. Týchto 5. Taký, že úplne základ. A čo sa týka zdravia, vitality, a keby to chceme možno rozšíriť o nejaký ešte základ, čo sa týka cvičenia, tak by som tam pridal glutamín. To je také moje top. Glutamín u mňa veľký favorit, čo sa týka aminokyselín, asi najväčší. To je taký môj výber povedzme do života. Hej, ale úplne, že ten základ vždycky vitamíny, minerály. Tam
pokiaľ telo je zdravé, tak nemôžeš od neho chcieť, ani ti nedá proste taký výkon, aby si bol spokojný. Takže zdravé prvoradé, ako vravím vždycky. Aký mám názov na cereálie, ako zdroj sacharidov. Kámo, donedávna som ich používal, v podstate ešte do minulej soboty. Po sobote sa mi vlastne už znižovalo jedlo, ale používal som ich po tréningu. Aj som mal proteín, dextrín, kreatín, glutamín, to som vypohľadil vo fitku. Keď som prišiel domov, trošku mi to vytrovilo a dával som 100 gramov cereálií s rýžovým mliekom. Vlastne prečo rýžové mlieko? Obohatené od rastlík, o vitamín D. A za mňa cereál je fajn. Stredal som podľa chuti sidimidis, také tie rýžové krypsis, burizoli, čokapík, v podstate na čo máš chuť. Ak ti to dobre trávi, necítiš sa potom ťažko, ak ti to zapadá do nejakého príjmu, do celkovej stavby toho jedálnička, tak kľudne, ja som z toho zástavca. Čo sa týka bielkovín, tak či som zástanca vysokého príjmu vodíckého. Som zástanca takého príjmu, aby si to zvládal tráviť, pretože bielkovina ti zaťaží trávenie v podstate najviac. A príliš veľa bielkovín ti bude poškodiť trávenie, zaoxidovať pečeň a tak ďalej. Takže každý sme v tomto iný. Zažil som si už prípravy aj také, kde som išiel kilo mesa za deň. Aktuálne idem 600 gramov. Doplňam to vaječnými bielkami, takými vajciami, proteínom a sedí mi to oveľa viacej. Mám aktuálne nejaké 3 gramy bielkovín na kilo. Je mi to akurát. Nemám tráviace problémy, cítim sa fajn. Neprdíš také tie bielkovinové prdy, vieš to vieš, kámo, po tých rokoch vieš rozoznať, či prdíš sacharidy alebo bielkoviny, že normálne vieš, že v čom je problém. Čiže základ je proste, aby to dobre trávilo. Samozrejme, ďalší faktor, ktorý vplýva, je to, či sypeš alebo nesypeš. Keď sypeš, môžeš si dovoliť na tých bielkovín tam viacej. Zase do tej miery, kým ti to dobre trávi. Takže a taká tá poučka z praxe, ktorá väčšinou platí, že u naturála tie 2 gramy sú, ako sa dneska povie, že optimálne. Top 5 na Olympii. V top 5 vidím určite Dauda, Derek, Hadi. Ak nebude mať problém s vízami. Hadi a Fitzwater. A záleží tam pustia toho Behruza Tabadiho, lebo už 2 roky po sebe mu nedali víza. Ak ho pustia, tak toho vidím v top 5. Ak nie, tak asi Nick Walker. A kámo poradie, to poradie už minulý rok mohlo byť v tej prvej trojke, alebo tam prví 2 mohli byť kľudne naopak, nikto by že bol povedal, takže ťažko povedať. Nemám rád Walkera arogantným vystupovaním, neviem, možno je fajn človek, to nevravím, ja vravím to, ako ho vnímam ja. Čiže z toho by som ho dal 5. Veľmi sa mi páči, ako sa prezentuje správa, zažil som aj osobne Fitzwater. Prijal by som mu veľmi top 3, ale myslím si, že na Daudu, Hadiho a Dereka ešte musí chvíľku dozrieť. Je síce mladý chalán, ale takže on 4. A Dauda, Derek, Hadi, prvá 3 a tam už ťažko povedať, budú detaily.
ťažko povedať. Vyváženosť. Všetci teda vedia, keď im vyjde záver, vedia byť perfektní a keď budú všetci teda perfektní, tak to bude také, že to bude skočiť hociako a nikto nebude môcť nič povedať, lebo to bude také vyrovnané. Čiže to je taký môj hrubý odhad. Samozrejme tam, a nie, nebude tam Kryžov. Tak chcel som povedať, že prajem Kryžovi veľa šťastia do finále, nech sa dostane, ale Kryžov tam tento rok není, takže nič. Spoločný tréning s Tomášom Tabačarom a Peťom Kováčom. Kámo, s Tomášom sme sa dohodli 3 dní dozadu na tréning, takže s Tomášom tréning bude. A Peťo Kováč, za mňa superkulturista, ktorý veľmi dobre vyzeral, dobre keď súťažil, ale dlho som ho nepočul. Takže to asi nie, ale s Tomášom tréning bude, takže čo skoro sa na to môžete tešiť. Alebo čo by som robil ako chudý naturál, teda čo by som robil ako chudý naturál s rýchlym metabolizmom. Kámo, ja som taký bol, ja som mal výšku ako teraz a vážil som 80 kg. Moja súťažná váha na prvej súťaži bola 83 kg, kámo, takže ja som vyzeral strašne. To je môj prípad a čo som robil? Robil som to, čo by som teraz nerobil a neodporúčal ti robiť, ale vyzeral to tak, že ja som pred spaním si dal, že tvaroh, aj kryštálový cukor lyžicou, čajovou, polievkovou, aj do úst, 50-100 gramov cukru. Kupoval som si Gajder za mňa, predražená nekvalitná bielkovina s cukrom, čiže vieš si to spraviť sám, proteín a nejaký cyklický dextrín. Ale vravím, toto sú veci, ktoré by som ti už neodporúčal robiť, ani ja by som ich nerobil. Čo by som ti odporúčal je pomaly pridávať jedlo, nie zrazu veľa, lebo to nevydržíš, ani to neuješ. Pomaly pridávať jedlo, aby si to telo na to zvykalo, aby si na to zvykal žalúdok, pomaly sa posúvať. Bude to proces, kámo, nechci to za mesiac, ale keď vydržíš, tak to príde. Proste konzistentnosť, pridávať jedlo, nebyť v deficite a dostávať sa do nejakého rozumného surplusu a on si to korigovať podľa toho, ako veľmi zle priberáš, čo sa týka kvality a na základe toho to upravovať. Čiže ak chceš, kľudne mi napíš do správy, ponúkam aj takéto služby, môžeme sa na niečom dohodnúť. Čo sa týka kreatínu, pred tréningom, respektíve takto, záleží, v akom čase ideš cvičiť. Dajme tomu, že ideš po obede, podvečer, čiže dal by som ráno, bude nalačno, dávam ho s glutamínom a elektrolytmi pred kardiom, 5-7 gramov pred tréningom a po tréningu 3-krát po 7 gramov. Keď necvičím, tak dávam ráno a večer. Vôbec sa nemusíš báť, že si odpáliš obličky, proste to je pičovina, ktorá sa proste bola kedy tradovala. Ty nejdeš dávku, že 50 gramov za deň, nemusíš robiť nasycovaciu fázu, ďalšia blbosť. Nemusíš ho cyklovať, ísť, prestávka, ísť, ďalšia blbosť. Môžeš kľudne konštantne, kontinuálne ho brať. Veľmi dobrá vec na hydratáciu a aj kognitívne funkcie, takže bez strachu kľudne. Posledná otázka, ako býva tradičné, tak je to perla na záver. Ako funguje proces aplikovania steroidov?
Kámo, zoberieš žihlu, natiahneš a jebneš si to. Vybavené. A ešte vytlačíš samozrejme. Ale odporúčam, keď to ideš robiť prvýkrát, tak proste ma na prázdno a iba sa bodať, vieš, aby si sa naučil ten pohyb, aby si potom už bol natrénovaný a nechoď hneď na ostro, proste najskôr bodaj. Frajerku, babu, otca, seba, proste bodaj, aby si to mal v ruke ten pohyb, aby si to nepokazil, to je dôležitá vec, čiže má blbú otázku, blbá odpoveď. Ďakujem za to, že ste si to pozerali, toto video, ďakujem za otázky, neboli tam všetky, vybrali sme tie, ktoré dávali trošku zmysel, plus táto perla, asi niečo trošku z tréningu. Zopakujem, stále platí súťaž ešte aj po týmto videom, komentuj, aký doplnok chceš o VD Galaxy a môžeš ho vyhrať. V ďalšom videu to budeme žrebovať, čiže toľko k tomu, samozrejme musíte like, koment, nejaké zdieľanie, odber. Ďakujem ešte raz za podporu s kódom Godzilla 5 na VD Galaxy. Vy tam niečo ušetríte, mňa to nejakým spôsobom podporí, takže ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Kámo, nezabudni potom tú ihlu vybrať, z mami, otca, z obsa, zo seba proste vybrať, hej, nie iba pichnúť. Pichneš, bum, vybereš, hotovo, nezabudni na to.